Zdravím vás, priatelia. Dnes budeme hovoriť o stabilizácii obrazu. Máme opäť raz jeden veterný deň, ale nevadí, to nás nevyruší. Budeme hovoriť totiž o tom, že niektorí ľudia si myslia, že stačí kameru držať v ruke. A hneď aj vidíte, že niečo nie je v poriadku. Ako si s týmto máme vlastne poradiť? Iste ste si všimli, že s tým záberom niečo nebolo v poriadku. Hýbalo sa to a vyslovene nepríjemne sa na to pozeralo. Aj keď v poslednom čase niektoré filmy robia s takou rozkývanou kamerou, vo všeobecnosti je to skôr cesta, ako odradiť divákov z pozerania vášho videa. Čo máte robiť? No už, keďže väčšina z vás bude nakrúcať s takouto malou jednoduchou kamerou, tak narazíte na ten problém, že hmota je veľmi malá a veľmi ľahko ju rozkývate. Totiž profesionálne kamery sú obvykle veľké, dajú sa vyložiť na plece a už ten fakt, že majú veľkú hmotu, tak spôsobujú, že sú o niečo stabilizovanejšie. Nedajte sa nejakým spôsobom popliesť tým, že niektoré tie kamery majú napísané, že údajne stabilizácia obrazu. Spravidla to nepomôže a o niečo je to lepšie, ale má to veľmi ďaleko od určitej profesionality. Takže čo máte urobiť? Použijete takýto obyčajný statív, nepotrebujete za to vyvaliť žiadne veľké peniaze, rozťahnete to, nasadíte na to kameru a pokiaľ budete robiť statické zábery, to znamená, že na to dáte kameru, zameriate ju a jednoducho bez nejakého veľkého švenkovania urobíte zábery, bude to o mnoho lepšie. Samozrejme, vy môžete snímať aj určité zábery, ktoré sú také nejaké pohybujúce sa predmety. V takom prípade používate vlastnosti tejto hlavy, že sa to dá natáčať, že sa to dá krútiť, ale tu treba povedať, že to vyžaduje pomerne cvik, pretože veľmi často zbadáte, že tam budete mať dosť také rozhádzané tie zábery a nebude to plynulé. V takom prípade potrebujete kúpiť o niečo drahší statív, ktorý má tzv. Fluidné hlavy a pokiaľ chcete vaše videá o niečo profesionálnejšie, tak sa oplatí zainvestovať do takejto kvalitnejšej statívovej hlave. Pokiaľ potrebujete nakrúcať niečo predsa len z ruky, tak použite takéto jednoduché zariadenie. Sem sa namontuje kamera, oprete to a tým pádom, keďže to máte o plece opreté, tak ten záber bude ďaleko stabilnejší. Takže môžete si takto chodiť, snímať a bude to výrazne lepšie. Sem tam potrebujete nakrútiť záber, kde kráčate za niekým, za niečím a v takom prípade, pokiaľ budete kráčať s tou kamerou v ruke, tak väčšinou to bude takmer nepoužiteľný záber. V tomto prípade odporúčam veľmi jednoduché zariadenie. Vo všeobecnosti sa tomu zvykne hovoriť, že flycam. Existuje niekoľko výrobcov, niekoľko konceptov od nejakých 50 € až po 10 000. Samozrejme neplete si to s tým profesionálnym systémom, ktorý sa volá Steadicam. A samozrejme vidíte, že je veľký rozdiel, či kráčate v ruke s kamerou, alebo dáte kameru sem a pozrite si vlastne porovnanie kvality tých záberov. Vyžaduje aj toto určitý tréning, ale myslím si, že to každý veľmi ľahko zvládne. Takže odporúčam, keď budete robiť svoje firemné videá, radšej použijte statív, je to o mnoho lepšie a tie vaše videá nebudú odpudzovať zákazníkov. Takže nech to pozerajú, majte úspech, teším sa na stretnutie na budúce.